Okay, there we go. Okay, let's keep that there. Proste ja si teraz rozprávam svoj príbeh a teraz si mi ho narušil proste tvojim vtipom, ktorý sme už 3-krát počuli, ďakujeme. Proste, David Počúvaj ma, ty už mi urob s tým počítačom niečo. Však mi zase vypol. Prehrieva sa ti proste, tati, ja nechodím von Však to... ale ty máš všetko, ja nemám nič, ani počítač. Halo, ja nechodím von, ty Ani chodíš von. televíziu nemám kvôli tebe, Prehrieva ani sa mu, počítač. proste nevie ho nehať vyčistiť. No, tak mi to daj vyčistiť. Ja nechodím von. Tak ty máš všetko, ja nemám nič. Ja nechodím von, ako mám dať vyčistiť. Ani televíziu. Na jakém tlačítku máš sprej? Na klitorisu twista. Promiň, to bylo blbý, bro, promiň. To bylo blbý. To spustí takový sprej, kámo, že normálně to musíš ještě setřít z očí potom. Mám taký menší problém a to je to, že mám na sebe pyžamové spodky, hej, takže keď dá čo, tak si to nevšímajte, dobre? A hej, poprosím detail na nových Stormtrooperov. Here, take this free lunch from McDonald's before Sim Sarah comes and sucks your soul. Stop it. Ale dobre, mám to, nice. Ty koko, ja už idem osnova, chlapci. Ahoj, Tome.